Máš? Mám. Počkej. No. Dobre. Dobre. No, no. Máš. Dobre, počkej, skús. Skús. Á, no. Ide? Už to nabieha. Výborne. Namiesto elektronického systému polície, ktorý pracne obstarával minister vnútra, nabehne toto. Mrzí ma to. Priznávam, že minulý týždeň som si raz zahral. Raz, výborne. A ako si vedete záznamy napríklad o policajných prípadoch? Vo svojej hlave? Nie. Nadporučík Kováč prevzal môj kartotečný systém a ten funguje perfektne. Uh-huh. Ja vám to ukážem. Kartotečný systém. Uh-huh. Takže fascikle. No, fascikle. To mňa nech zašprecovalo. Musíš to z vrchu. Počkaj. Nejde. Ja spolu ďalej. No, buchaj. Ešte buchaj. O! Kto je Zorka? Zorka Stračinová? Áno. Cieľ číslo 1. 10 rokov po nej ideme. To je šéfka pašeráckej organizácie tu v Krivom. No, prestaň. Čo prestaň? Je to pravda. Chcete k tomu niečo povedať na poručku? Hej, že kapitán trošku preháňa. Nepreháňam. To, že sa tu pašuje, je fakt. A to, že pre Zorku pracuje skoro každý človek tu v okolí, aj v Krivom, tak to je tiež fakt. Tá žena má presne 70 rokov. Mhm. A tu sa píše, že vám táto starenka ukradla dôkazový materiál. A nie ona. Masiel. Vasil. Vasil s tým nič nemá. Ale nemá. Vasil. Vasil z Vasilkova, bývalý pašerák. Vasil z Vasilkova. Mm, áno. Ten dedo, ktorého pred mesiacom prepustili z väzenia? Mm. A ten má koľko rokov? 80? 73. Mm. No dobre, chlapci. Ukážte mi, kde bol tovar v čase krádeže. Uresto.